Veľa Slovákov sníva o kariére v zahraničí. Sú aj takí, ktorí mali odvahu a odišli do sveta, kde spoznali mnoho nového, ale popri tom sa aj vypracovali vysoko. Veľa úspešných Slovákov žije v cudzine. My o nich nevieme, ale sú možnosti, ako o nich vedieť. O tých možnostiach nám povie Slovenka, ktorá sama na Slovensku nežila, ale túto krajinu má rada a rada spoznáva nepoznané. Je to Zuzana Palovič. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som rada, že si prišla k nám do štúdia do televízie Raj a že sa môžeme porozprávať o tvojej práci, respektíve o tom, čo všetko robíš. A mňa hneď aj tak v úvode zaujíma myšlienka, prečo ty si začala študovať, rozprávali sme sa o tom, že migráciu v Anglicku. Hej. A prečo práve takéto štúdium? Takže od mladého veku migrácia sa ma dotkla. Moji rodičia, ja som bola narodená v socialistickom Československu a rok predtým, ako prišla revolúcia, moji rodičia odišli, takže oni emigrovali, len vtedy sa nedalo emigrovať, tak oni ušli. A tak zo dňa za deň sme sa stali politickí utečenci a sme išli cez tie všelijaké utečenské tábory, čo boli v Rakúsku. Tam sme trávili skoro rok, ako sme čakali prijatie do Ameriky alebo do Kanady. A ďaká tomu, že moji rodičia študovali na Slovensku a mali vysokú školu, oni boli ako vzdelaní migranti a Kanada a Amerika ich veľmi ako majú také otvorené dvere vzdelaným ľuďom ich pridať do ich pracovnej sily. Takže sme emigrovali do Kanady a tam som vyrastala. A tam som proste začala vnímať, že som Kanaďanka, ale som aj niečo iné, že som aj Slovenka. A my sme mali takú komunitu Čechov aj Slovákov, ktorými sme sa stretávali. A som videla taký jeden vzorec, že ich rodičia, ako emigrovali, sa ako zachytili do tej novej krajiny, do toho nového svetu a duplom ich deti. Že ich deti boli veľmi úspešné, všetci mali ako podnikali, alebo boli právnici, mali doktoranti, boli lekári a tak ďalej. A ja som sa začala pýtať také otázky, že čo to znamená pre tú krajinu pôvodu, odkiaľ odchádzali, že čo to znamená pre to Slovensko. Sa mi zdalo, že ani keby všetká tá pracová sila išla von. Áno, že odišla preč. No, odišla preč. Tam začali, keď som mala možno takých tých 14-15 rokov. Že v takomto veku si začala rozmýšľať nad Slovenskom ako keby možno viac? Určite. Ako som vždy mala tú túžbu to spoznať, tú krajinu viacej ja si pamätám môj život na Slovensku predtým, ako sme odišli, si pamätám ako tú komunitu, že trávi čas u babky, u detka, so prababkou, strikov, s tetou a tak. A keď sme prišli do Kanady, sme nemali tú podporu. Tam sme nemali rodinu, tak sme vždy boli ako sama, ja s rodičmi. Tak ja som veľmi zažila ten taký šok toho odpojenia tej materskej kultúry. A pociťovala si to vlastne celý ten čas, čo si tam žila? Či nejakým spôsobom si tam zvykla na ten život? Určite, ja som tam prišla ako veľmi, veľmi mladé dieťa, som mala na 4 roky, tak ja som sa prispôsobila a tam som sa cítila dobre a Kanada mi dala veľmi veľa, či to je anglický jazyk, či to je francúzsky jazyk, či to je slobodné myslenie, či to je príležitosti. Ale som vnímala, že doma sme rozprávali inú reč, že sme rozprávali slovensky, že sme mali iné jedlo doma, že keď babka a detko prišli, boli iní ako babky, detka v Kanade. Tak som si aj kultivovala tú druhú identitu a som chcela ho viac skúmať a chápať a spoznávať a rozprávať slovenským jazykom. Tak. A preto vlastne si sa aj rozhodla študovať tú migráciu. A keď si začala študovať tú migráciu, ako postupne prichádzala myšlienka robiť možno práve tie veci, ktoré robíš, že spoznávať ako keby tých navrátilcov na Slovensko? Hej, tak tam boli také etapy. Ja si myslím, že tým, že som musela prísť, ja som študovala môj doktorát v Anglicku, kde som bola na veľmi prestížnom štipendium, tak som nemusela riešiť ako financie, že pracovať a že som to všetko mala postarané na 3-4 roky a som sa úplne hlboko pustila do toho výskumu. A tá prvá fáza bolo tie knihy a tie akademické texty a tie teórie chápať a druhá fáza bolo fieldwork. Takže som prišla na Slovensko, som tu žila rok a pol a som spoznala veľa, veľa ľudí. A to začalo byť veľmi zaujímavé, že spoznávate perspektívy, čo žijú, čo sú v tých príbehoch, čo ti ľudia hovoria o svojom živote. Čo nie je ako v knihe. Lebo v knihe sa zachytí veľmi málo toho.
Tak, že tam začal ten prvý taký hlbší kontakt. A potom som videla, že sú tam obrovské medzery, že nie je tam dosť kontentu, alebo kníh, alebo článkov, či píšu o Slovensku a našu históriu po anglicky. A ja som to najprv chcela pre seba, ako som chcela konzumovať, že som čítala aj slovenské knihy a články, ale som chcela zachytiť tak ako v esencie, že tú našu históriu, tú našu mentalitu. A som hľadala a som proste nič nemohla nájsť a tak aj začala tá tvorba, že ak to neexistuje, tak ja to vytvorím a najprv to je pre mňa a potom dúfam, že to môže dať aj niečo iným ľuďom. Čiže vlastne ty, keď si začala robiť túto prácu po škole, tak si začala spoznávať aj tých ľudí, ktorí vlastne žili v zahraničí a sa sem vrátili a ako keby dokázali niečo veľké vo svete? Hej, ako si sa k ním dostala? Áno, to bol ten zámer môjho výskumu, že študovať návrat a konkrétne presun vedomostí. A to znamená, že nových ako nové vnímanie seba, nové vnímanie sveta, ale aj praktické veci ako jazyky, kontakty, vedomosti, čo nabrali vonku a teraz nejako sa snažia to presadiť tuna. Takže tak vďaka tomu zámeru som stretla komunitu návratilcov od vedcov až po umelcov, čo tu na niečo robia, že sú veľmi aktívni a väčšinou z nich robia veci na Slovensku, pre Slovensko, ale na globálnej úrovni, takže pre zahraničný trh. Že to robia aj pre domácich, ale hlavne ten impact, alebo to zviditeľne, alebo tie medzinárodné projekty, do ktorých sú connected, spojení, sú medzinárodné, sú globálne, svetové. A koľko je takých, je tých ľudí veľa, ktorí odišli preč a sa vrátili, alebo... Dobrá otázka. Tak podľa môjho výskumu je nás veľa Slovákov, ktorí sú vonku. Je nejakých 300,000 Slovákov, ktorí žijú v Európskej únie. Sa hovorí, že nejakých 2 miliónov Slovákov, čo žijú v Amerike, čo ako identifikujú, že majú slovenské korenie alebo slovenských predkov. Slovensko má najväčšiu študentskú diasporu v Európskej únie, najviac z nás je v Čechách, takže veľa z nás je vonku a preto je tá aj téma, čo vidíme v novinách alebo správach, ten odliv mozgov, to je ako reálna problematika, ale ako ja som to videla cez môj výskum, že aj ľudia, že tá migračný cyklus není ako kedysi bol, keď bola železná opona alebo tie 90. roky, že ľudia len odišli natrvalo a sa stali Nemci, Francúzi, Američania, ale že títo mladí ľudia, ďaká tomu, že máme ten európsky pás, ako tú európske občiansko, tú Európsku úniu, že máme tú slobodu pohybu a že môžeme ísť pracovať vonku a máme tie isté práva pracovať, povedzme Nemecku, Rakúsku, Francúzsku, ako tí domáci. A to znamená, že nemusíme ani keby podávať tie víza a tie migračné papiere a to je veľmi ťažké dostať a že tak potom, keď ju konečne máme, tak sa tam ukotvíme. Že tá mladá generácia je veľmi flexibilná, že aj vedci hovoria, že to je circular a cyclical. Že to je taká okrúhla a že sa to aj opakuje, že tí mladí chodia do jednej krajiny do Čechách a potom možno idú do Nemecka na stáž alebo sa zaľúbia s niekým zo Španielsku, že tá Európa začína byť oveľa viac prepojená. Je to zaujímavé, lebo naozaj je to aj lepšie, že človek môže takto cestovať a nie je ničím, by som povedala, možno tak viazaný, že teraz niekde prídem a teraz už tu musím ostať, alebo musím sa vrátiť veľmi rýchlo. Čiže v tomto sfére je to také, je to flexibilné, čiže je to zaujímavé. A teraz ma zaujíma aj k tým ľuďom. Ak si možno si sa ich pýtala, zrejme, keď si robila ten výskum, že prečo sa vrátili naspäť na Slovensko. Mali na to nejaký dôvod, alebo prišli len tak, lebo im chýbalo niečo? Ja myslím, že to bolo presne to, že im niečo chýbalo. Ako ten život na Slovensku ešte nie je až taký vyvinutý, povedzme, v možnostiach na pracovnom trhu, ako tie silné ekonomiky, ako to Anglicko alebo to Nemecko. Takže keď prišli z profesionálnej stránky, bolo to viac možno ťažšie zarobiť to, čo zarábali vonku, ale viac oni cítili také púto, že chceli byť blízko rodiny, chceli byť blízko svojej kultúry. Ale aj také zaujímavé veci hovorili, že vnímajú svoju energiu a kde ho chcú dať, kde ho chcú odozdať a že chcú odozdávať svoju energiu, svoju životnú silu tým ľuďom, ktorí vnímajú ako najbližší. A to je tá komunita, ale aj tá väčšia slovenská národná komunita. A
A čo sa týka tých ľudí, oni sú ako, dajme tomu, rozhodnutí, že už chcú ostať na Slovensku, alebo prišli len, vieš, na nejaký čas a opäť niekam pôjdem, alebo je to také, že natrvalo? Tak sú tam rozličné perspektívy. Títo ľudia, čo sú v tej knihe, sú veľmi, tak aby som povedala, že profesionálna špička ich všelijakých odboroch. A väčšinou, a toto je ten istý príklad všade vo svete, táto profesionálna špička je veľmi flexibilná a oni cestujú všade po svete, že napríklad ten Angličan bude, neviem, pár rokov v Singapúre, tam bude vyvíjať nejakú filmu a potom pôjde skúsiť život do Kanady a potom sa vráti do Anglicka na chvíľku a potom rozbehne niečo v Nemecku, že to sa volá tí expatriates, professional elite. Takže veľa z nich, tým, že oni sú tak kariérne orientovaní, ja vnímam, že budú mať aj takú mobilitu. A aj niektorí sú, ako jedna slečna, ktorá je v tej knižke, ona robila pre ministerstvo financie. A teraz momentálne, ona sa vrátila, bola tu nejaké 2,5 roky, kde robila pre ten štátnu inštitúciu a teraz je v Luxemburgu. Takže zase sa posunula. A ďalšia sa vrátila späť z Dánska a momentálne žije medzi Prahou a Londýnom zase. Že tam je tá taká mobilita ďalej. Ale čo je krásne z tých ich príbehov, že oni majú tú motiváciu niečo odozdať. A chcú, keď robia nejaké projekty, vždy pripojiť to Slovensko do toho. Že zapájať vlastne aj nás, ako keby do týchto zahraničných projektov, aby sme sa možno nejako zviditeľnili. Určite, hej. Čiže takýmto spôsobom. A ty si o nich napísala aj knihu, respektíve začala si to takto tvoriť, že ako si vravila, že čo nebolo, alebo čo si nenašla, tak si začala vymýšľať ty. A vlastne ako to vzniklo, že dobre, vedela si o tých ľuďoch a napísala si, konkrétne je to tá kniha, tá Veľký návrat. Čiže vlastne v tejto knihe je o týchto ľuďoch, sú ich príbehy? Áno. Áno. Takže táto kniha Veľký návrat zachyťuje veľa aj toho môjho doktorátu, že dokopy s tým môjim magistrátom, čo som robila v Holandsku, o migrácie Masters of Science, tam je viac ako 7 rokov výskumu. Takže ja som zobrala veľa z tých informácií a tak napísala to troška ináč, tak viac pútavo, tak viac používať jazyk, ako sa volá storytelling, kde vysvetľujem celkovo, čo migrácia znamená pre ľudstvo a konkrétne pre našu časť tej Európy. Lebo pre mňa fascinovalo, že my sme boli tých 41 rokov za tou železnou oponou. A že tam nebol ten kontakt s tým západom. Že sme ani keby boli ako geograficky izolovaní a ideologicky izolovaní a nápadov izolovaní, ale aby sme mohli v 21. storočí fungovať, ale aj na tomto svetovom trhu, tak potrebujeme chápať tie iné perspektívy, ale aj ten západný, rozprávať tie jazyky, mať styk s ľuďmi. A to proste chýbalo tu a pre mňa to bol taký obrovský bod v našej histórii, keď Slovensko vstúpilo do EÚ a zrazu sme získali tú slobodu, že môžeme cestovať. Že už nie je ako tá železná opona, tá spadla predtým 15 rokov predtým, ale že nemusíme pýtať víza. Že proste môžeme ísť. A to znamená, ak môžeme ísť, tak môžeme sa aj ľahko vrátiť. Ako vnímaš možno Slovensko v rámci tej komunikačnej alebo rečovej bariéry? Posunuli sme sa, čo sa týka možno angličtiny alebo tých cudzích jazykov? Predsa len veľa ľudí cestuje do sveta. Niektorí stále nie, že sú domáci. Ale posunulo sa Slovensko, alebo je tak nejako zviditeľnené v tých iných krajinách, keďže si bola v zahraničí, možno si sa s tým stretla? A ja si myslím tak, že zatiaľ ten svet nevie až toľko o tom Slovensku. My sme predsa mladá krajina, sme existovali len teraz 26 rokov na mape Európy. A keď o nás vedia niečo, tak to je viac v tom kontexte toho Československa. Ale určite sa posunulo oveľa ďalej, ja to vnímam vďaka toho cestovania, ale aj tí mladí, že proste angličtina je prírodzená vec. Za angličtinou druhá najštudovanejší jazyk je nemčina. Takže že tie jazyky sa môžu zlepšiť, ale to nie je až taká bariéra, ale viac je proste chápať to vnímanie, tie mentality. Lebo tá mentalita v tom západe je predsa iná. To je individuálny svet. V čom je iná? To ma teraz tak zaujalo, že v čom je iná tá mentalita? Tak ja si myslím, že ten individualizmus, čo tu keď sme mali ten socializmus alebo komunizmus, tá ideológia bola iná, to bolo všetko o kolektív. A proste ja to vnímam
vidím to z tej staršej generácie, keď sa spýtam, že čo si na to myslíte vy? A oni, že názor môj? Ako sú v celkovom šoku, že chcem vedieť ich názor o niečom. A na západe proste od veľmi mladého veku, a to som aj zažila v Kanade, oni ťa vyvolávajú v tej škole furt sa vyjadrovať. Tvoj názor. A oni chcú aj vidieť, že nie že len opakuješ, čo učiteľka hovorí, ale ako to interpretuješ a cez to kritické myslenie a dáš na to ešte niečo viac. Že vlastne ako keby nechať toho človeka rozvíjať sa samého a má ten priestor hovoriť ten názor. Určite. A je očakávané. Že aj keď, keď robíš v zahraničnej firme, ako západnej firme, takže aj máte nejakú ako board meeting, stretnutie, takže očakajú, že niečo tam prídeš dodať, akože unikátne z tvojho perspektívu, že hej, toto súhlasím, ale ja si myslím, že by to mohlo ísť takto, preto, alebo možno toto je rizikové, lebo a potom tam niečo dodáš z tvojho individuálneho perspektívu. Čiže vlastne zapojiť toho človeka samostatne do riešenia možno nejakého, či už problému, alebo možno aj konfliktu, aby ako keby vyvinul svoje to ja. Áno. Keď som to správne pochopila. Áno, to individuálne ja. Ale potom musím len povedať, že to môže sa stať aj niečo prehánané. A to ako všetko, každá perspektíva alebo každé vyjadrenie má svoju ako svetlú stránku a svoju temnú stránku. A čo sa mi páči veľmi na Slovensku je aj taká komunita, že tá komunita niečo znamená, aj že ten kolektivizmus, že proste cítime, že sme prepojení, že môj názor není ten ako najdôležitejší, ale viac ten názor tej komunite, tej spoločnosti. A čo ešte ma zaujíma, my sme sa rozprávali teraz aj o tom veľkom návrate. Okrem toho tu máme aj legenda Lipy. Áno. A mňa tak zaujalo, keď si mi povedala, že vlastne všade máme tú lipu. Ja som si napríklad, žijem tu na celý život, ale možno teraz ma všetci nepochopia, ale nevšimla som si. Čiže je to fakt zaujímavé, že a o čom je tá lípa, tá kniha vlastne, ako o Slovensku, ako o čom také niečo? Tak to je tá naša prvá knižka, ktorú sme spolu napísali s doktorkou Gabrielou Beregáziovou. My sme sa stretli, keď sme boli na doktorandskom štúdiu v zahraničí v Londýne. Ona tiež bola na veľmi prestížnom štipendium a tam sme proste sadli. A sme cítili, že toto bolo konkrétne zrodenie, že sme obidve cítili, že nebolo nikde alebo neexistoval doteraz nejaká kniha, čo zachytová celkovo náš príbeh. A v zahraničí iné krajiny to robia veľmi efektívne. Že oni odkomunikujú, kto sú, veľmi jasno, cez ľahký príbeh, čo zachytáva ich dramatickú históriu a nejaké symboly. A potom sme začali skúmať, no tak čo je ten slovenský symbol? A sme sa pozerali možno na nejaké doklady a sme videli, že je to tá lípa a fakt je na našom občianskom preukaze, na páse, je na našej národnej pečiatke. Prečo je tam tá lípa? To ste zisťovali, že prečo práve lípa? No a toto sme začali skúmať a obidve sme vytrenované ako akademičky, ako výskumníčky a sme nemohli nájsť veľa informácií. Sme videli tú symboliku všade, že aj na monumentoch, na ministerstiev, proste na sobašnom liste, keď moje babky a detka, je to tam. Gabikina mama mala lipu vyšitú na svojich svadobných šatách. Že proste sme len videli tie symboly a tie dokazy, ako nasleduje, ale to vysvetlenie bolo, že to je náš národný strom. A potom, keď sme skúmali troška hlbšie, bolo to, že je to posvätý strom v Slovanoch. Ale nebolo vysvetlené prečo. Prečo to je posvätný strom v Slovanoch. A tak ako sme hraveli tej histórie, tak my sme vytvorili okolo toho príbeh. A zistili sme, že tí starí Slovania, tí naši predkovia, oni boli pohanský národ a oni mali, sa to volá Religion of Tree Gods, že mali náboženstvo, kde vnímali Boh cez prírodu a konkrétne stromy hrali veľmi dôležitú rolu. A jeden z tých najdôležitých stromoch bola tá lípa, čo stelesňovala bohyňu Ladu. A bohyňa Lada je tá ekvivalent gréckej Afrodity a rímskej Venuše. Takže úplne stelesňuje tú ženskosť. Áno.
A potom, keď prišlo kresťanstvo, Cyril a Metodus to okúkali, že videli, že tí Slovania sa odozdávali k Bohu cez prírodu. Áno. A že oni sa chodili modliť do takých posvetných hájoch, lipových hájoch. Takže keď to kresťanstvo sem prišlo, nakoniec toho first millennium, prvého milénia, áno. Začali stavať tie také kaplnky alebo kostolíky v tých hájoch. A kde neboli tie háje, tak sadili lípy. A teraz, ak sa dodnes pozriete, a hlavne, aby som povedala, od stredného Slovensku na východ, že pri každom kostole je lípa. To si teraz začnem všímať. No a to je ten overlap, ako tie iné časové éry sa splínujú a žijú s nami dodnes. Čiže vlastne niečo z minulosti, ako keby stále ešte máme aj v súčasnosti. Áno. A je to možno práve tá lípa, Áno. ktorá je vlastne v minulosti. A ty, keďže vlastne si študovala, ešte teraz rozmýšľam tú migráciu, tak vlastne ty si išla až do hĺbky v rámci Slovenska, až niekde dozadu, že ako to bolo možno najmä tomu v rokoch 1900 alebo aj menej. Že aj toho sa to týkalo, to štúdium? Určite, ako v tej mojej akademickej práce, čisto akademickej práce, nepíšem konkrétne o tom, ale viac v súčasnej doby, najhlbšie, čo ideme, je to 20. storočie. Možno troška 19. storočie, lebo nakoniec v 19. storočí Slováci boli najmigrajúci národ v Európe po Írmi. Áno. Takže naši predkovia, aj môj pradedo z Liptova bol v Amerike 2-krát. Takže oni tam chodili pracovať v tom Pittsburghu a tak a sa vrácali späť. Takže tá história je viac taká čerstvá v tej mojej profesionálnej práce, ale ja by som chápala celkovo to Slovensko a tú históriu a tú mentalitu a spolu s Gabikou sme museli ísť veľmi, veľmi, veľmi hlboko. A nemali ste problém dostať sa možno nejakým materiálom alebo k takýmto veciam v rámci tohto? Či je to zložité alebo náročné dopatrať sa? Určite, je to veľmi zložité, ale je to také, že to je taká kombinácia práce, že sú tam tie teórie, sú tam tie knihy, historiky napísali krásne proste texty, ale aj musíme sa pozerať s našimi očami na súčasnú domu, že napríklad s tou lipou, že čo vidíme. Že možno tam nie je vysvetlenie, prečo tá lipa nasleduje doteraz. Teraz tam nie je ďaká tieto knihy. Ja dúfam, že budem teraz tiež vedieť. No a iní ľudia to zoberú ešte hlbšie. Ale, no takže hej, že skúmate texty, skúmate knihy, ale tá história nie je len v tých knihách. Tá história medzi nami žije. A žije aj v tých symboloch, ale žije aj cez ľudí. Takže ako rozprávať sa s ľuďmi a počúvať, čo ti hovorí, lebo ti veľa odozdajú o svojej skúsenosti, aj čo ako zažili, lebo oni zažili tú históriu. Ty robíš aj to, že vlastne stretávaš sa možno s ľuďmi, s tou staršou generáciou na Slovensku. Ak si napríklad na Slovensku, či už pre tvoju tvorbu alebo pre tvoj výskum, ktorých sa pýtaš, ako to bolo, aby si mala aj z rozhovorov tých ľudí niečo také zaujímavé? Určite, takže odjak žiny, ja by som povedala, že keď som začala chodiť ako viac menej dospelá od tých 18, som sa furt rozprával so všetkými. A hlavne tá staršia generácia, ako babka, detko a ich kamaráti, susedia, kolegovia. A oni, neviem prečo, ale strašne cítili takú potrebu mi odozdať to vedomie. Takže ja som sedela hodiny s nimi na čaj, ako oni mi vyrozprávali všetko, čo zažili od druhej svetovej vojny, alebo čo sa stalo im rodičov, alebo prarodičov v prvej svetovej vojne a tak. Tak som veľmi vďačná za to, že tá staršia generácia ešte žije a že nám môžu odozdať strašne veľa vedomostí a múdrostí, aby sme aj neopakovali tie veci, čo už oni spracovali, už zažili, aby sme mohli tú kultúru posúvať ďalej a ďalej a ďalej. Napredovať. A ty sa zaoberáš len Slovenskom, alebo aj nejaké iné krajiny ťa zaujímajú, alebo v rámci tvojho výskumu? Skúmala si aj nejaké iné? Áno, celkovo tam sú také dve vetvy. Prvá vetva je ten veľký návrat a ja som skúmala nie len Slovensko, ale aj celkovo ten bývalý východný blok, ten sovietský blok, všetky tie krajiny, čo zažili tú komunistickú ideológiu. A ja som to skúmala, ako keď padne z jeden režim. Áno. Ako nejaká tá civilizácia alebo ten ľudský kapitál sa vie adaptovať na iné potreby trhu.
lebo tu sme mali tu ako planned economy. Takže celkovo aj ten región ma veľmi zaujíma a rada by som robila aj nové projekty, aj taký dokumentárny film, čo zachytáva ten ako nie len Slovensko, ale Slovensko v kontexte ako celkového tohto východného regiónu alebo bývalého východného regiónu. A teraz aj náš najnovší projekt je 3. kniha, čo chceme vydať pred Velvet Revolution, pred, ako sa to povie? Revolúciu? No, 89. teraz novembri pred Nežná revolúcia. Lebo tento rok budeme oslovať 30 rokov a táto kniha zachytuje hlavne ten slovenský príbeh, ale aj československý príbeh. Takže momentálne aj strávime veľa času v Čechách, aby sme mohli zachytiť aj ten český perspektív. To je vlastne možno to, čo sme sa rozprávali, že je to ten dokument. Týka sa to tohto, čo si mi hovorila, že vlastne sa točí nejaký dokument, alebo to niečo pripravujete? Áno. Pripravíme tú knihu a každej téme a kapitule tej knihy chceme vydávať tak ako na YouTube, také videá, také dokumentárne videá, kde odozdávame tie informácie v inej forme. Lebo ja si myslím, vnímame, že knihy sú veľmi vzácne, ale nie všetci čítajú tie knihy a veľmi ľahko sa dajú odozdať aj cez kameru a cez veci ako internet. Niekedy je to tak aj pre niektorých ľudí aj jednoduchšie, pretože si zapneme internet a vlastne nájdeme tam všetko. A je to také možno, ako čítať knihy je super, pútavé, ale cez video niektorí to majú zrejme takto radi ako film. Áno, áno. A toto vnímame, že tam by sme chceli ísť ako v budúcnosti viac do dokumentárnych filmoch, ale sme len na začiatkách teraz, tak sa len učíme, ako ideme. A ty spolupracuješ aj so svojou kolegyňou a vy spolupracujete na rôznych možno projektoch, alebo respektíve vy máte neziskovú organizáciu, ktorá sa venuje akým veciam, alebo čomu? Tak naša nezisková, ktorá som založila, organizácia sa volá Global Slovakia a náš zámer je zviditeľniť Slovensko vo svete. A my to robíme v tou formou, čo je pre nás najbližšia a to je cez písanie, ako písanie kníh konkrétne. Takže máme tieto dve, teraz budeme mať tretiu a každá kniha je napísaná po slovensky, ale aj po anglicky, aby ten svetový trh to vedel, alebo čím najviac ľudí to vedelo konzumovať nás. Ale niečo veľmi krásne sa stalo s tou neziskovkou, že to veľmi rýchlo rastie a začíname mať také zaujímavé spolupráce. Napríklad tá legenda Lipy už je preložená do ruštiny, teraz sa začal preklad do čínštiny a aj v talianštiny. Takže nie len na ten svet, ale aj do iných kútoch tejto zemagule. A to nás veľmi teší, lebo to je presne tá naša vízia. Čiže vlastne Slovensko môžu spoznávať aj iné krajiny a vlastne takýmto spôsobom niektorí o nás aj zistia. Presne. Tí, ktorí možno nevedeli, že existuje niekde malé Slovensko, tak budú vedieť, že sme tu. A mňa ešte jedna vec zaujíma, keďže my sme sa rozprávali, že ak má niekto rodinu niekde v zahraničí a nie sú spolu v kontakte, akým spôsobom ak prejde niekoľko generácií, hej, že čo sa týka tej migrácie, niekto odcestuje, akým spôsobom sa môže, dávajme tomu, konkrétny človek dopátrať k svojim blízkym, ktorí sú v zahraničí? No tak ja si myslím, že teraz je v Amerike konkrétne taká vlna, kde ľudia chcú chápať viac histórie, odkiaľ sú, alebo svojich predkov. A to začalo v všelakých takých testoch, sa to volá akože DNA test. A to zoberieš a odošleš a oni ti vrátia, že odkiaľ, podľa tvojej genetiky, odkiaľ, napríklad, ktorej časti z Európy sú tvoji predkovia. A keď tí ľudia to zistia, tak potom začnú konzumovať viac tú históriu, tie príbehy a tak ďalej. A sú také platformy, ako je, po anglicky sa to volá The Czech and Slovak Genealogy Society. My máme s nimi spoluprácu. A tam ľudia dávajú napríklad svoje rodné meno, kde emigrovali, odkiaľ si myslia, že z ktorej dediny pochádza ich rodina a snažia sa spájať so tou rodinou, čo žije tu na Slovensku. A toto je taký krásny prelom, lebo predtým tí, čo prišli ako môj prapradedo, môj pradedo, čo bol dvakrát v tom Pittsburghu, že keď oni prišli do tej Ameriky, oni sa snažili asimilovať čím najrýchlejšie, že to nebolo
rozprávať po slovensky, alebo po ukrajinsky, alebo po rusky nebolo niečo, čo bolo vnímané ako pozitívne. A viac tí rodičia potom svojich detí nenútili, ale podporovali, aby aj anglicky rozprávali doma s nimi. Aby proste nemali ten prízvuk, aby boli čím najviac Američania. A teraz títo ľudia, ich predkovia, takže povedzme 2 generácie neskôr, nám píšu naše neziskovke, že akí sú vďační, že môžu sa v niečo dozvieť o tom Slovensku aj cez ten príbeh tej legendy Lipy. A väčšinou mi hovoria tieto príbehy, že ich dedo s nimi nechcel hovoriť, odkiaľ pochádzal, lebo chcel, aby udržiali tú americkú identitu, aby mali tú najčistejšiu americkú identitu. Ale teraz už to tak nevnímajú, že tam bol taký pokrok k tej kultúre, tej evolúcie a ľudia vnímajú, že vedieť svojich predkov a odkiaľ pochádza, není detrimental, že nepohorší tú tedajšiu identitu, čo majú ako Američania. To len ich posilní. Čiže vlastne pre tých možno, ktorí majú rodiny vonku a napriek tomu, že s nimi nie sú v kontakte, tak nie je to preto, že by tí ľudia možno nechceli, ale preto, že už sú tak asimilovaní v tej krajine, že ako keby nemajú možno tú potrebu to zisťovať, že kto je kde? Ja si myslím, že práve teraz je taká potreba, lebo keď sme robili takú túru v New Yorku, v Washingtone, v New Jersey, veľa ľudí k nám dochádzalo a sa pýtalo, že moja rodina je z tejto obce, dedine, ako sa s nimi môžem spojiť. Že možno by bolo dobré, ak by sa vytvorili nejaké firmy alebo organizácie tu na Slovensku, čo by ako konkrétne spájalo tých ľudí, tie rody, lebo tam je obrovská sila, že proste tieto 2 rody idú, ani keby žijú paralelne, ale pritom majú tú istú genetiku, len na iných častí sféry sveta. To je zaujímavé. Lebo v podstate každý žije ako keby trocha iný svoj život, ale napriek tomu sú rovnakí. Presne. Zrejme asi tak je to možno aj myslené, že? No. Mňa ešte zaujíma, aké máš plány do budúcnosti, alebo čo máš pláne tu na Slovensku, ešte niečo? Je ešte niečo, čo máme neprebádané? A tak určite, akože ten život ide a plynie a vždy je tam taká evolúcia, skoky. Zatiaľ sa veľmi sústredíme na tomto neziskovku, to je predsa len mladá, existuje aktívne len rok a sa veľmi tešíme na tento tretí produkt, tá naša kniha o komunizme. A dúfame, že toto bude naša najúspešnejšia kniha. Lebo aj nie pre len Slovákov a Čechov v zahraničí, ale celkovo ako medzinárodnú komunitu, že im to môže niečo odozdať, to, čo Československo zažilo. A potom uvidíme ďalej, ako som hovorila, že chceme sa pustiť do tých dokumentárnych filmov a celkovo máme záujem o tú strednú Európu, ale aj tú východnú Európu. Že pre nás to fascinuje, že to, čo sme zažili v tom 20. storočí, to je nenormálne. Ako Slovensko zažilo 6 iných systematických zmien. A to je, aby som povedala, že viacej zmeny ako na Blízkom východe. Takže pre mňa, aj keď je veľa vecí, čo sa tu môže vylepšiť, je fascinujúce, že vďaka tej histórii, že čo môžeme odozdať svetu. Že aj tá flexibilita v tých ideológiách a tých režimoch a tak, čo napríklad ten Západ nechápe, lebo oni mali tú stabilitu, oni mali tú demokraciu a ten kapitalizmus pomaly stovky rokov. Takže tomu nerozumejú nejak veľmi, ako my sme to prežívali. Dobre, ja ti ďakujem, že si prišla a že si prijala pozvanie k nám do štúdia a že sme sa mohli o tom porozprávať. Veľmi zaujímavé a verím, že sa ti bude dariť. A nie len na Slovensku, ale aj všade vo svete. A obdivujem to, že vlastne si sa tak vrátila k tomu Slovensku a predsa len niektorí ľudia, ktorých tu aj máme, možno tak nerozmýšľajú a vlastne aj napriek tomu si zistila, že vlastne ako to je na tom, ako to je históriou. Čiže ďakujem ešte raz. Ja ďakujem, to je obrovská časť aj sa spojiť s týmto krajom ako žilinským. Tak aspoň si prišla do Žiliny a môžeš vidieť aj takto osrené Slovensko a predsa je to trocha iné. Takže ďakujem pekne a prajem pekný deň.
A milí televízni diváci, ak by náhodou ste chceli vedieť, kde máte svoje korene, či náhodou niekoho nemáte vo svete, tak ste mali možnosť počuť, že je to možné a viete to aj zistiť. Prajem pekný zvyšok dňa. Dovidenia.